Dejiny hradu sa začali písať v 14. storočí. Hrad sa spomína v listine roku 1341. Spája sa s menom volenského župana Dobša a osadou Brovsko, ktorá sa nachádzala v blízkosti hradu. Dobš bol vlastníkom hradu dlhé roky. Z vodnej priekopy sa nezachovalo len jazierko a drevené palisády boli nahradené kamenným múrom. Po Dončovi hrad vlastnili ďalší mnohí šľachtici či králi, napríklad Zigmund Luxemburský či Matej Samanta. Začínala vo Viedni a končila v meste Hermannstadt v Južnom Rakúsku. Celkovo mala okolo 1000 km a mala až 50 chvostový starec. Po tejto ceste sa pohybovalo veľa ľudí, preto ju bolo treba chrániť. Nášmu hradu teda pripadala ďalšia významná úloha. Nielenže slúžil ako sídlo pre šľachticov, mal za úlohu chrániť aj túto obchodnú cestu. Viedla cez 5 dnešných štátov. Rakúsko, Slovensko, Ukrajina, Maďarsko a Rumunsko. Dole naozaj, ktorá má prezivku Čierna Vdova, pretože sa originala tretíkrát a žiadny z jej manželov nežil po svadbe dlhšie ako 4 roky. S jej druhým manželom Mikulášom Šandorským sa rozhodli pristaviť kaštiel k hradu. Mikuláš Šandorský sa však jeho dostavby nedožil. Magdalena Zaj sa po jeho smrti vydala ešte trikrát, čiže sa celkovo vydala 5-krát. Zomrela v roku 1629 a pravdepodobne je pochovaná v kostole v Dolovom. Od dôb Magdaleny postihli hrad mnohé pohromy, ktoré ho nechali v tom stave. V roku 1709 známa Švihrovská bitka alebo bitka pri Valpišove. Povstalci a vojska cisára hrad poškodili. O necelých 10 rokov neskôr hrad postihol mohutný požiar a v roku 1813 poludin. Vojna a tieto židy zanechali na hrade aj kaštieli svoje stopy. Práve v priebehu týchto udalostí, konkrétne v roku 1805, získala Liptovský hrádok trhové právo od kráľa Františka II. A